Ideme ku vlečke. Dobre. Ja už budem pri tebe. A už tam je aj Dodo. Tak. Výborne. No fuj, Dodo, fuj. Áno. Ale nalož teraz plnú vlečku snehu. Nie ty. To ja nemám rukavice, ty musíš teraz. Prečo si ich tam nechal? Alebo boli mokré. Musel som si ich dať trošku vysušiť. Alebo keď nechceš, tak poď zaparkujeme vlečku tam ku garážu a pôjdeme na veľkej vlečke. Kde? A pôjdeme do lesa, nie? No, to zaparkuj to tú vlečku, keď chceš, potom... Tak. A potom vykypneme do druhej vlečky sneh. Do tej veľkej. Áno, vykypneme. Dobre. Choď po tú vlečku. Dobre. A ty ma tu počkáš? Áno. Dobre. Hopla. Čo to? No dones tu pod strechu. Toto tvoju malú. Čo? Tuto dones tu pod strechu. Jakú? Tak čo teraz máš naložený sneh? Tak pozne ho pod strechu. Stol, no. Čo Dodo z nej sneh papa. Kde? No a tá tu zober ju a odvez ju ku tú vlečku, sa ktorom odvez pod strechu. A tam ju odparkujeme. Tak. Nechoď tam jeden zlý Dodo. Poď sem tu ku mne, ty. Tak. Všetko mi dala pes. A ideme po hore. Ideme po veľkú vlečku.